gonna notice something one night. You're the one with the front face. It's kinda weird for me, but not boy band. Dám ti trošku zaspívam. Pankuš, fanúšikovia boybandu, dojdite. Čau. Ja by som chcel pozvať všetkých fanúšikov boybandu, aby prišli na nás sa pozrieť, pretože sme, ako ste, tí, ktorí ste už boli na Derniére, tak ste zistili, že Derniéra vlastne nebola a že teraz vlastne pokračujeme. To zmáš. I can see what people... Super, ďakujem. Príďte všetci na boyband, príďte sa pozrieť. Zase sme tu, zase sa tešíme sa na vás všetkých. Pozývam vás na boyband, aj my tam budeme, The Pastels, Way Delicious a všetci z novej scény. Filmuješ alebo ešte nefilmuješ? Pozývam vás na Muzika Boyband už čoskoro. No, keď sa ešte raz si sa... no. Filmuješ sa stále? Hej. Dobre. Pozývam vás na Boyband muzikál najlepšie... No, dobre, ešte... Už filmuješ? Hej. Dobre. Pozývam vás na Boyband muzikál, najlepší muzikál tu na Slovensku, alebo v Československu. Príďte sa pozrieť a zmení to váš život. Pozývam všetkých fanúšikov a nefanúšikov divadelnej scény, hlavne dobrých muzikálov, pretože sa vracia boyband, ktorý sme síce dernierovali, ale opäť sa vracia a budeme veľmi radi, ak budeme mať vždy veľa, dostatok kvalitných a fany divákov. Takže príďte. Vždy, ale vždy, Palo má vždy najkvalitnejšie pozvanie. Ešte raz daj, ešte raz. Boyband, správna voľba.